where the wind whispers tales of the mountains, where rivers sing a song without words. There time breaks in the footsteps of reindeer. There the soul finds its true home. Waterfalls roar to the rhythm of the earth, shattering rocks as the world trembles. The scent of spruces and untamed land, wells of silence that make the heart quiver. This is Norway, the home of giants, glaciers, and the forefather of all reindeer. Our hunting cabin is located in a vast valley on the border of 3 national parks, Jotunheimen, Reheimen, and Reinheimen. After a short break, we pack our gear and set off into the mountains to observe the landscape and search for grazing reindeer. The roar of the rushing river, the silence of the mountains, endless vistas, and the untamed beauty of the Norwegian wilderness. All of it completely engulfs us as we stand in silence, gazing into the distance. Skadzi soba naberem. Je to krásne. Relaxík, chillík, 1400 metrov nad morom, romantika, žiadny signál. Počasie sme mali včera krásne, čo dnes neplatí. Dnes sa počasie výrazne zmenilo, prišla vysoká oblačnosť, dažde, čo ale pre náš lov neznamená nič zlé, práve naopak. Tie soby v takomto počasí schádzajú do údolí na pašu a práve v takomto údolí sa nachádza aj naša chata. Takže dnes budeme rybárčiť, rieky sú tu plné rýb, najmä pstruhov, krásnych potočných, norských, a budeme pozorovať z chaty. Takže lovu a Petrov zdar. Takže včera večer sme pri pozorovaní zbadali veľkú skupinu, cca 100 kusov na vrchole hory, ktoré máme po našej ľavej strane. Dnes sa vydávame za nimi, bude to cesta dlhá, ale tak hádam sa to všetko podarí. Vystúpali sme prvú polovicu nášho kopca. Máme za sebou cca nejakých 800 výškových metrov a ešte nás čaká cca ďalších 500. Zvieratá by mali byť rovno za úsekom pred nami, takže krátka pauza na doplnenie síl a pokračujeme. Cca 300 metrov od nás je skupina, za ktorou sa vyberáme. Prezliekli sme sa do suchého oblečenia, nachystali zbraň a ideme za nimi. Zdar, držťam palce.
si z nich musíme vybrať toho správneho. Hľadáme starého samca, výhradového, ktorý môže mať na jednej strane korunu, ale na druhej strane by mal mať veľký špic. The Norwegian wilderness, however, had something else in store for us. Deteriorating weather, rain and fog. Our herd changed direction, and we had no choice but to watch as the reindeer disappeared into the thickening mist. After hours of walking, wandering and chasing ghosts in the fog, we decided to return to base camp. On our way down from the mountains, a surprise awaited us in the valley. In the distance, we spotted a large herd of reindeer. Our task was to find a way to approach them safely. See this one? Yeah. Standing on the right? Yeah. 220. 220. After hours or even days spent in the embrace of Mother Nature, high up in the mountains, surrounded by wilderness beneath a sky full of stars, battling the elements, enduring harsh weather, cold, frost and discomfort, drenched by rain or our own sweat, pressured by fleeting opportunities, sometimes disappointed by failure or misfortune. This is how we write the stories of our days. This is what we willingly choose until the moment when dreams become reality. Takže dnes máme tretí deň lovu a počasie sa s nami dneska riadne zahrávalo. Stredala sa mlá s dažďom, teraz nám vyšlo slniečko a ako sme schádzali z hora z nejakých 1800 metrov, tak sme zazreli respektíve dve čriedy. Jedna črieda boli staršie samce, druhá črieda bola mix aj samíc, aj mláďat. Takže potom sme začali strategicky rozmýšľať, ako sa k ním čo najbližšie dostať. Tento bol strelený na nejakých 230 metrov a je to perfektný výradový starý samec, ktorý má nádhernú vidlu a ja som rád, že nás tá norská príroda za našu prácu odvďačila, veľmi si to vážime a chcem poďakovať naozaj týmu, ktorý tu bol so mnou, ale Peťkovi Urblíkovi z Hemmingu, ktorý ma sprevádzal na tých šlapačkách hore dole a užíval si to počasie so mnou. A samozrejme veľmi sa chcem poďakovať najviac asi svojej manželke za to, že je trpezlivá, pretože odísť takto z domu doslova na týždeň mimo signál
nevedieť o mne nič. Chce to dávku trpezlivosti. Takže láska, milujem ťa a máme ho. To je presne to, že tá najväčšia práca začína po výstrele. Kokos.